futbalista. Len dobrý, či si najlepší? Najlepší, trojka. Najlepší. Ukáž tak. Náťa? Ukáž nejakú fintu. Družstvo SESO. Potlesk. Gymnázium Branov nad Topľou. Základná škola Lučná Zelená Branov nad Topľou. A nadácia televízie Joj, moderátori Jojky. Nech sa páči. A Vlado Jurek nasleduje. Ďakujem veľmi pekne za slovo, ale to, že mám byť moderátorom dnešného dňa, som sa dozvedel 2 minúty dozadu, takže preto to meškanie. Ja poprosím potlesk pre Blaženku. Tá sa zhostila tohto slova pred chvíľou. Ja už len poviem, že máme tu 5-členné družstva, nadácia televízie Joj, SESO, SRO, základná škola Lúčna v Branov nad Topľou, poštárky v Branov nad Topľou, volejbalový klub Humenné a ešte jedno, a to je gymnázium. Gymnázium Branov nad Topľou. Ak by mal niekto ešte záujem, že sa chce nejakým spôsobom pripojiť, tak kľudne môžete, pretože mám pocit, že niektoré družstva nemajú plný stav. Disciplíny sú 3, volejbal, chôdza v bazéne, štafeta, streľba, airsoft, to môže byť pre niektorých zaujímavé. Volejbal hrajú 4 hráči z družstva, 1 set na 15 bodov, chôdza v bazéne 3 hráči z družstva, štafeta z družstva a streľba, airsoft, takto všetci hráči, takže môžete ešte vyskúšať. A môžete aj, pokiaľ o tom bazéne, tak ja neviem, ako to mám, koľko má tam stupňov tá voda? Koľko asi? Voda má 28. 28, no nič moc, hej, to tak aj vzduch je momentálne. Dobre, v každom prípade rybníku je možno viac, ale to by som neskúšal, lebo potom môžete skončiť v krimi správach. Pekný deň, veľa slnka a dúfam, že nám počasie vydrží. Pekný deň. A my začíname. Krásný údel máte dnes, kráčet k zítřku, žít a kvést. Krásný údel před očima růst, vzhůru blížkám každou chvíli kost. Krásný údel máme dnes, kráčet k zítřku, žít a kvést. Krásný údel před očima růst, vzhůru blížkám každou chvíli kost. Když se podaří
pána učiteľa Kuzemku. Som poprosil naráciu televízie, respektíve náš celý štáb, ktorý sme tu prišli, dnes je tak nás viac. Poďte sem. Mám vás predstaviť. Sú to ľudia, ktorých vidíte na televíznych obrazovkách, medzi nimi aj ľudia, ktorí sú za kamerou. Teda ich nevidíte a teraz máte tú exkluzívnu možnosť. Tá vpredu najmenšia, to je moja sestra. A ona robí tiež v telke vraj. Daniela, ty nám povedz, kedy naposledy si sa zúčastnila niečo takého? Mám pocit, že to bolo v nejakom detskom tábore, čo? Neviem. To bolo včera. Bolo to ešte niekedy na základnej škole určite, čiže vás pozdravujem, decká, dúfam, že si to užijete. Ona ešte včera tam chodila na tú základnú školu. Ahoj Veronika, ty odkiaľ si prišla? Asi dlhá cesta, čo? Ja som prišla z krásneho Liptova, z Ružomberka. Pozdravujeme. Ahojte. Kedy si ty bola naposledy na takýchto hrách? Ja neviem, budeš teraz, akú disciplínu si vybrala? Ten volejbal, alebo čo to bude? Všetko rád radom. A po ktorú disciplínu dožijem, tak potom budeme aj pokračovať. A kedy som bola naposledy? Asi niekedy v minulom živote. Ja naozaj nie som športový typ, takže... Ani v detskom tábore, ani takto? Na základnej škole možno, ale to bolo strašne dávno. Pred 2 dňami. 3. Tiež tak mladový. Ďakujem. Peťo Sabo, ďalší človek. Peťo, ty si to nemal ďaleko, pokiaľ viem, tak koľko je to do Michaloviec odtiaľto? 29, 30 zaokrúhlime. Od teba sa nepýtam, že či to bolo včera, už tak vyzeráš trošku staršie ako ja. Predvčerom, hej. No ja včera. Peťo, povedz, futbal sa mal hrať a nejako si povedal, že máš nohu nejako dochrámanú alebo niečo, tak čo sa ti stalo? Tak ja som zle vstúpil raz na schodok a mám natrhnutý väz v pravom členku, takže... Takže čo ideš teraz, akú disciplínu si vybral? To nevieme, ja sa chcem pokúsiť aj o ten futbal, takže uvidíme, že čo to dá. Futbal nebude, takže máš veľkú šancu. Peťo Sabo. Ďalšia naša milá kolegyňa. Ahoj, Janka. Ahoj, všetci. Ty si to tiež nemala ďaleko, čo? Nie, tiež som to nemala ďaleko, do Humeného je nejakých 20 minút, takže možno, že asi aj... Išla si po diaľnici? Nie, to je blízko. Takže diaľnica, nepotrebuješ diaľničnú známku, hej? Kedy si ty naposledy na takýchto súťažiach bola? Ja môžem za seba zodpovedne povedať, že ešte asi nikdy, takže toto bude dnes taká moja premiéra. No niekto musí byť aj posledný, takže je to v pohode. Ďakujem ti. Čo by futbal? Lebo tak najprv mala byť disciplína futbal, ženy a futbal. Čo ty na to? Keďže futbal nebude a ostali len 3, tak ja si asi vyberám najskôr tú streľbu. Čo tak bazén? Ako sa skladí? Tam už ide Danka, to už sme si povedali. Máte to vyriešené. Janka Belasová, nech sa páči. Peťo, tebe to musí byť strašne horúco, pod Tatrami tak nie je. Koľko tam máte teraz? Minus 12? No, minus 12 to nie, ale je podstatne chladnejšie, aj keď v noci, no zle som spal kvôli tomu, že bolo veľmi teplo. Tu si spal? Nie, ja som spal v Tatrách. A tam máte teplo teraz momentálne? Neverím. No by sa čudoval, ale aj kamziky vyzliekajú kožuchy. Tak to si neviem predstaviť, tie kamziky, ako tam teraz behajú náhle. Peťo Dzurila, spod Tatier. Ahoj, Editka. Ako sa máš? Veľmi dobré, až na to, že mi je strašne horúco. No ty si mala asi najdlhšiu cestu, mám taký pocit. Ty si už prišla včera? My sme došli včera, myslím, že nejakých 200 kilometrov. Fúha. Díky sme sem k vám cestovali. Chceš povedať, že tu je teplejšie ako u vás na juhu? Myslím, že je to porovnateľné. Tak teraz môžeme byť radi, budeme tu pestovať tokajské víno, takže sa na to pripravte. Jahody tam máte tiež? Jahody už nemáme. Aj to ste pozbierali. Áno. Editka. Pavel. Páno Janič má také zvláštne meno, že keď bol v Amerike, tak ho hlásili, že Mr. Janik, on netušil, že o ňom hovoria. A Páno, ty si naposledy, keď pozerám na teba, ty si úplne športový typ, tak kedy si naposledy súťažil v tej disciplíne nejakej? Ja som najviac športový typ a práve preto si už ani nepamätám, kedy som naposledy športoval. Tak to je dobré, a to nebolo v nejakom detskom tábore, alebo tak chodil si? Chodil som, áno, no môže byť, že v nejakom tábore počas prázdnin. Keď si videl tie malé deti, ako tu skákali na tých trampolínach, trúfol by si? Na toto už asi nie. No nie, to je malá trampolína, to by si ty prešiel do druhej strany a pod pódium. Ale trúfol by si nejaké salto alebo niečo urobiť? Asi nie, nie. Pálo Janič!
Tak toto je tým nadácie televízie JOJ a postupne vám predstavíme možno ostatné týmy a budete sa môcť aj pripojiť a budete môcť skandovať, môžete sa presunúť k tým jednotlivým stanovišťam. Ešte raz pekný deň a nech nám to počasie vydrží. Ďakujem pekne a to bol Vlado Jurek, ešte ho sa opýtame. Vlado, ty kedy si naposledy športoval? Včera. A ktorý šport? Ja som stihol fitness ešte včera večer, ale až o 9:00. A to na ňom vidno, lebo pozrite sa, aký má napnutý ten dres. Ostatní majú voľné a Vlado má úplne napnutý, pretože má tam rysované malé tričko. Vieš čo, včera som pomáhala doma. Ktorý si máš žltý, ja je žltý, to sa máš. Underneath the lights, get lost in between the seams. Let's take a shot, just you and me, to all the possibilities, to seeing all the sympathies, and all the ways you don't believe. Let's take a shot for all of us, to getting numb and being young, to seeing love and getting fucked. Come take a shot.
Ostatní môžete povzbudzovať. Vidím, že sa darí aj plávať, aj chodiť. Neviem, čo bude uznané, to sa poradíme. Darí sa v chôdze. Chôdza musí byť aj s týmito pohybmi na kraula robená. Mám tu výsledky. V mene tohto staviteľa tohto objektu vám odovzdám ceny. Ceny sú symbolické. Prvýkrát a nie poslednýkrát. Verím, že na budúci rok si takto napíšeme do notesa, že poslednú sobotu alebo nedeľu v júni sa s vami stále stretneme. Výsledky. Na 6. mieste volejbalisti Humenné. Boli ste perfektní. Poďte si pre symbolickú cenu. Ja vám blahoželám. Ste úžasný tým, keď si vás všimli a nominovali do tohto turnaja. Niekto si vás všimol. Takže blahoželám aj tebe. A tu je taký symbolický balíček. Nech sa páči. Piaté miesto. Seso SRO Lisa Hora. Takže, dievčatá, toto je vaše a medaily dostanete. Štvrté miesto. Gymnázium Vranov nad Stopľou. Tretie miesto. Ide fanfára. Počujete ju? Áno, výborne. Nadácia televízie JOJ. Druhé miesto.
Základná škola sídlisko Lučna. Fanfára, počujete? Fanfára. Poštárky Vranov nad Topľou. To ani nie sú všetci poštárky, to iba prvá je poštárka. Blahoželám. Hovorca nadácie televízie JOJ by chcel niečo povedať na záver? Ja? Ja nie. Takže nech sa páči. No, na mieste hovorcu sme sa trošku vymenili, čo je pre mňa aj tak trošku prekvapivé. Ale v podstate chcem pogratulovať všetkým, ktorí sa umiestnili. Myslím si, že je jedno na ktorom mieste. No a verím, že na budúci rok sa tu stretneme znovu a že znovu zorganizujete takúto perfektnú akciu. A týmto chcem poďakovať všetkým organizátorom, všetkým účastníkom aj divákom. Ďakujem veľmi pekne v mene televízie JOJ. Ďakujem krásne všetkým. Teraz ďalšia milá práca pre nadáciu televízie JOJ. Máte vyčlenený priestor na podpisy, takže nech sa páči, ukážem vám, poďte so mnou. Ostatným ďakujem veľmi pekne, prajem ešte príjemný deň a určite niekedy o rok. Dovidenia.